Ahojte, vítam vás pri mojom ďalšom videu. V dnešný nádherný upršaný deň sme sa rozhodli, že sa opäť po dlhej dobe vyberieme na nejaký ten urbex. Dnes padlo rozhodnutie na región Turiec, kde nám v našej urbexovej mape už dlhšiu dobu svieti viacero opustených miest. Jedným z nich je práve táto horská chata. Nazývali ju Storočnica. Medzičasom sme sa presunuli do interiéru budovy. Dúfam, že tu už nezmokneme, teda ak strecha nezateká. Prehliadku budovy začíname pekne od začiatku, od hlavnej vstupnej haly. Hneď naproti hlavnému vchodu je táto väčšia a tmavá miestnosť. Predpokladám, že sa jednalo o bar. Podľa všetkého to vyzerá tak, že chata bola uzatvorená niekedy počas vianočného obdobia. Naznačuje to hlavne výzdoba nad barovým pultom a za chvíľu uvidíte aj vianočný stromček, teda skôr jeho zvyšky. Práve v tomto momente zisťujeme, že v budove je stále funkčná elektrina, takže samozrejme túto vianočnú výzdobu sme museli i hneď vyskúšať. Jediný krb v celej chate proste zamurovali, fakt neviem, aký k tomu mohli mať dôvod. Nahliadol som aj za barový pult. Nachádza sa tu množstvo starých dokumentov. Taktiež sú tu nastavané tieto flašky od alkoholu a pohár z McDonaldu. Myslím, že tieto veci určite nebudú z čias fungovania budovy. Pravdepodobnejší scenár je skôr taký, že mládež z okolia objavila túto chatu, dostali sa dnu a začali ju využívať na zábavu. Za barom je ešte malá miestnosť, ktorá podľa nápisu slúžila ako bufet. Turisti, ktorí len prechádzali okolo, nemuseli vstupovať dovnútra, ale boli obslúžení cez toto malé výdajné okienko. Podľa starého nápojového lístku vieme 100% určiť, že chata bola uzatvorená ešte niekedy pred rokom 2009, keďže ceny sú písané ešte v slovenských korunách. Táto miestnosť slúžila ako recepcia. Prechádzame ďalej a vstupujeme do kuchynsko-jedálenskej časti. V jednom z výdajných okienok ostali staré minerálky. Možno budú ešte pôvodné. A tu už je spomínaný vianočný stromček. V kuchyni sa ku podivu zachoval aj jeden pôvodný spotrebič, ktorý neviem ako sa nazýva, a na ňom leží ešte aj stará fritéza. Celý čas, čo sme sa pohybovali v priestoroch chaty, sme počuli zvláštny zvuk, no až po vstúpení do kuchynských skladov zisťujeme, čo bolo jeho zdrojom. Je to len obyčajný a hrdzavý ventilátor, ktorý poháňa už len vietor. Pokračujeme ďalej a z prízemia sme sa presunuli na prvé poschodie. Tu sa už nachádza ubytovacia časť. Hneď tri prvé miestnosti boli vécka a kúpeľne, čo nám naznačuje, že izby nimi nedisponovali. Boli skrátka spoločné na celú chodbu. Ubytovacie priestory boli pomyselne rozdelené do dvoch častí. V prvej z nich izby disponovali vlastnými balkónmi, no tieto izby sú už v súčasnosti bez nábytku. No a druhá časť bola bez balkónov, tu sa ale aspoň zachovalo nejaké to pôvodné vybavenie, ako napríklad táto dvojposchodová posteľ či stará skriňa. Na nočnom stolíku na chodbe môžeme badať ďalšie známky toho, že chatu niekto využíval, ba možno aj obýval v čase po jej uzatvorení.
Keď už sme tu, nazrel som aj do jednej z kúpeľní. Je to jednoducho stará, klasická, okachličkovaná miestnosť. Ešte k tomu aj bez radiátora. Vlastne v celej chate som nevidel ani jeden. Niekto si musel celkom slušne zarobiť v zberných surovinách. A nakoniec vychádzame na najvyššie druhé poschodie. Vždy ma v opustených budovách poteší, keď sa na dverách zachovajú pôvodné nápisy s označením miestností. Tu sa teda nachádza spoločenská miestnosť. Samozrejme sme museli vyskúšať aj tento televízor, no žiaľ nefungoval. Tu si môžeme všimnúť hlavný rozdiel oproti izbám z nižšieho poschodia a to je ten, že tu už izby disponovali vlastnou sprchou a toaletou. Taktiež je tu ale vidieť čiernu pleseň, ktorá sa tu už začala vytvárať. Pri pohľade z okna na chodbe zisťujeme, že v areáli sa nachádzali aj malé chatky. Tie už sú dnes ale v súkromných vlastníctvách a sú dodnes využívané. Predpokladám, že na tejto mape sú podpísané deti, ktoré si sa mali zaznačiť lokalitu, odkiaľ pochádzajú. No a ako posledná miestnosť je tu toto malé podkrovie, kde nahádzali všetky nepotrebné veci. S týmto pohľadom na opadávajúcu omietku sa s vami na dnes lúčim. Ak sa vám video páčilo, určite nezabudnite zanechať like. Pokiaľ ste tu noví, tak sa určite prihláste na odber, aby vám už neuniklo žiadne nové video. A dúfam, že sa uvidíme aj na budúce pri ďalšom zaujímavom opustenom mieste. A čaute.